Dneska si zahráme 5. časť s mojím kamarátom Peťom. Čaute ľudia. Dneska si zahráme 5. časť rivalsky. No, ja už sa teším na to, aké porazím Bills. Hovoril si to v každej časti. Takedy nie, takedy hej. To pekla. Hashtag 2. Ja si dám asi koľko. Tak to vieš, čo vyhraš nič. A ja som si mohol fakt zobrať túto katánu. Si naozaj slepý. Na začiatku. Ej! Čo? Si to nemieril. Zase, kde si slepý? Čo? Aha, ty máš tie snajpu. Komu som mať niečo skoro. Ja viem, čo si mohol zrobiť. Kde si? Mamo, to mám. Ja už to vidím. No, tesnotka. Spade. Jo. Do keľu. Do komentárov mi napíšte, čo sa mám budete zobrať za zbranie. Bude to asi najlepšie pre môjho kamaráta. Okay. Takto som dostal kritikál. Vypadni. Nie, ty si, ja som dostal. Mne sa to laglo, ja som nevedel, že koľko ti dávam damage. Ešte z malou si ma vypol, hej? Nie. Z malou si ma dal. Nie. Za salkou. Veď to je toto. Freeze ray? Potom. Čo má? Katánu, hej? Nemám katanu. Vena. Ja som má knajfku. Som sa čakal, že minulá som Tiež sa sa ťa dal. dobrú katánu, páni môže, tak to sa... Toto si zoberiem tak. To musím teraz šetriť. Čo máš, crossbow? Nie vôbec. Kde som to hodil zase? Jau. Čo? Tak to si pocháďal môj zlatý. Kde to je? Zase som to hodil do. Help me. Koľko máš? To toľko, čo ty nie. Sa bojím vybehnúť. To pekla. Celkom rýchlo hry. Kámo, tak Ja to môžem. teraz sa bojím. Skúsim všetky zbranie, čo môžem vyskúšať. Prečo? Tam ma to zaujíma. Jaké sú na túto mapu dobré. Ja neviem. Sniper, hej? Pretože nemám snajpu. Aha, fera. Au. Do pekla. RPG. Wow. Čo si zase taký noob? Dlhšie som nehral. Jaj. 15. Fuera. Do pekla! Dobrý deň. Každý deň.
Mne sa to extrémne laguje, Mohlo sa toto stať? No. Aj čo do hlavy. Dobre, ideme iba 2v2. Nie. Idem 1v1. A poď. Nie, toto ja nechcem. Ja nejdem toto 2v2. Nenávidím to. Prečo? Poď raz, dva. Ale nepôjdeme rankedy. Nechcem hrať. Dobre, ideme doky. Ideme čo len so snajperkami mrzatý. Tak doky. No. Nechce sa. Nehovorím, že sa ti nechce, a tebe sa úplne chce. Poviem, že nie. No. Kamu, ja som si zobral... Ach, pane Bože. Čo? No, nepoviem ani čo som si zobral za sekundárku. Do... Čo? Vnímaj trocha. Aha, do pekla. Ja už mám trocha jeden taký, hej. Čo? Mám jeden taký trik. Ani nechcem vedieť, že aký. Kde si zase? Tam si! Do pekla. Teraz to prehrávam. Ty chceš tú mapu a tak prehrávaš. Jaj. Dobre. Do pekla nič nevidím. A teraz zase nič. Kde si? Jo! Ja som čo videl, len som nemohol zamieriť. Jeden, problémy. To máš flash. Prečo mám dagergy na miesto revolvera? Nechcem vedieť. Ja si zasvetlím sa. Kde si sa... Aha, tam si. Nie, to sa máš peknúť do vody. Čo? Za mnou je voda, nie? Aha. To máš bubí. Tak to máš bubí, kámo. To už bavíme? Nie, vôbec. Ja nemôžem vyskočiť hore na rebrík. Ty čo skepuješ, kámo? My little pony, žerem papúny. Ty nemáš dobré skríše. Každú jednu nájdem. Little pony. Toto musím vyhrať. Ja snajpím z dola. Ja viem, že tam tak ísť dole snajpíš. Do pekla. Nemáš medký. Nie. Treba mi kúpiť. Musím šetriť, kámo. Si robíš srandu? Kde si zase? Neviem, mne to lagina z mapy. Ukáž sa. Máš flash? Vyhral som. Nevyhral. Vyhral. No vyhral, ale takto, hej. Na časovanie. A to sa nedá sa to snajpať takedy. No ja nechcem byť pri tomu modrému. Ja som až modrý. Čom to hovorím? Čo? Nič. Ja Veci. viem. Toto si mi nedobre poradil, pretože ja idem inde. Ja idem na toto moju strechu, vieš. Ja idem popolnú. Oco. Do ríti! Ja som spadol! Ja som vedel, že tam budeš. Ja som ťa videl z hora. Si, pane, jak Z som... tejto na sivej som videl. Pričic. Pri červenej. Čo? Nič.
Kde si do prčíc? Kde si? Skade si? Kempím. Ty Skade... gambler. Toto keď prehrajem, tak si ma neželáte asi. No môžeme teba, keď chceš. Jaj, bože. Som na červenej. Zase kempíš na mojej strane. Podarilo sa. Musím si prebiť zbraň. Bude. Ja som sa skrýl ti. Asi nevieš, kurde. Keď ťa nájdem, tak si ťa zabijem s revolverom. Kde si zmizol? Ideš na tvoju stranu? Čo? Ja som išiel na tvoju stranu, teraz som niekde inde. Kde si? Kde si? Ja teba neviem nájsť. Jaká farba? Mám povedz, ja už nemám veľa na boje. Tu si! Si jeho. Ty! Si pána Beka. Krysa! Teraz ide. Do pekla! 75. 3 sekundy. Mohlo to ostať. Neverím. Berem revolver. Halo. To mi nejde. Čakaj, time out. Čo? Prepínajú sa zbrane. Čo? Mne sa iba zbrane dajú prepínať. Prečo? Ja sa normálne všetko. Ty si ty. Never mi nikdy. No, dobre. Ideme rakendy? Tak peťka idem proti nej. Ideme rakendy? No, nejdem ja. Mám pokoj s rankendami. Poďme proti mne 9. Nie, Domino! Ja som Domino. Som s tým, čo je z Petrovánoch. To je Petrovaný korner. Neverím, ten nubak, že si iba tú mapu. My little pony, žermka pony. Nový hit. My little pony. Ja som si vybral jump pad. Ja neviem, všetko je do kostky. Dávam ho do lele. Ani hit mi nedal. Chápeš? Tam máš chodiť do školy, ak ma nechápeš. Čo? Máš chodiť do školy, ty. A prečo by som nechodil do školy? Halo, to čo má byť? Čo má byť za urážku si pána? Ja ti poviem, že tá urážka nie je. No, ja to do... Zverkovo to... Ten nubak preskočil mapu. Komu aby som chcel strašne tým. Ten nubak je vonka z mapy, on to na rokom zabíja. To je cvok. Tomigan. Tunigan. Tomigan, toto. Čo má obranu? On mi nechce dať, že by som mu dával hity. Ja takých človekov nenávidím. Ja dám. No, asi si do toho. Labubu. Keď tu mám aj to depanie, bože rival, sa to hodím. Kde sú? Ten nubak sa mi nechce dať chytiť. Skoj, daj mi, poď sem. 5-0, hej? Proti 9. Invalid win, jaký invalid win? Kde si?
Idem proti takomu. 36. Ty padá má, čo proti mne hrá. Alebo čo to je za to? My Little Pony. Žerem babúny. Battlefield, hej? Nemajú snajpu. Oni čo majú za zbranie? Ten je 6 a má také opäť zbranie. Jak môže taký silný damage dať s obyčajnou zbraňou do noh? Ako na zbranie. Ok, hacker to vyzerá. Do pekla! Nechaj ma opiciak. Kde si? Ani to nerobí hluk, že streľa. Tak, hacker si kokos taký. Ja možno takých ľudí alergiu. Tam zhor. Jeden je z boka, jeden ďalší z boka. Som mu dal za 50 dačo, alebo za 45 som mu dal, hej, 45 a si nedajú pokoj. Prvom toto, štít a toto už ma nezabijú. My Little Pony. Som čakal, že mi to vyjde. Pamätám jedného takého hráča, čo... Ako má level? Ja neviem, čo to má oni za levely. Level 6, level 30. 8, páne bože, táto čo je? Slabota je nič. Slabota, tam si vy... Choď proti tým, druhé kolo hrať. So mnou sa nebudú zahrávať. Daj mi... Nie, neviem, že mám ho dať. To nemá zmysel táto hra taký proti dvom. Ten jak padá mat, vyzerá ty kokos. Má ničí, poď hrať. Idem. Do 112, do 106 to bolo. Mohli by sme ich rozbiť, dávaj. Dávaj. 212 a 206, ak sme prehrali, Dominik. Daj, construction. Dobre. Dávaj. Oni dali arenu. Dori! Ja mám na to, dobre. Alebo to... Nie, toto si dávaj pozor na takých, nie. Začína sa toto, to sú Španieli toto. O nie, oni sú teraz mega dobrí. Katana. Pomoc mi, dávaj os. Jaký silný damage. Minus 16 damage. Potom. Oni majú samé legendárne. Potom, ten sa lieči. Dáva jeden. Tamto ten v rohu si dala metky. Totem tu má. To čo je? To je za vodná. Ty vole. To zbraň si chcem ja kúpiť. Jako opäť, teda ja som si začiatko chcel kúpiť už. Čo majú za... To metky prvé, ale... Aj ty Poviem prehráte. To je jak portal hole. Ty vole. Však mňa zabijú na prvý raz. Toto nie je možné. Pomoc! Ty si... Jak ma zabije? Ty vole. Ešte medkit majúci. Samé legendárne. Ja mám jednu legendárku. Toto si neželaj. Flash. Flashuj. Už nemám. Jedného dávam. Dopi! Pozor. Bambito. Nie, ja som na idole. Help me. Čo? Ja som na idole, to je silná to zbraň. A jak môžem mať double jump s touto zbraňou? Hej, Kerry, how? To čo má byť? Ja som
Ale to nedá sa. Poďme do tej arény a vyskúšať, že sa dá. Do pekla! Stoj už! Ja som mu zobral troška. Chod s tomu malou! Dávaj! Jedného si... Ani jedného. To je nemožné s tými medkidami. No. To je nekonečný príbeh. No, toto bude veľmi nekonečný príbeh. Stoj! Ja by musel taký silný dať damage, že to brokovka bere 50 na hit blízko. Dávaj, pozor. Toto by si zabral dobre. Ale bolo to Ale im si dosť pobrali. Ale ale brokovka je na to dobrá, keď sú silnejší. Poď na join. Sa joini. Tak máme rozbitý, daj dogs, to ten construction. Dogs. Nie, construction. Klikaj na to. Nie. Ale toto je dobré sniper. Ale toto je dobrá Katana. na sniperky. Toto je dobré na sniperky. Odporúčame vám katane zo snipy. To si mohol prekliknúť, by nepočuli, nie, že máme snipy. Hej. Oni majú RPGčka. Headshot! Tu je na boku. Aha. To mi ho nechaj mi ho. Nubes. Nechaj mi ho. Dobre, počkaj. Keby si náhodou skápal, hej. Kde si? Tu si? Hitujem ho. On dal mi. Headshot. Dal si mu. Hej. Mňa hitol, to som zo mnou skočilo to kvôli tomu, nie? Mňa hitol. Teraz poď pomaly neskákaj a iba namier si troška a dáš každému hit. Vytieníš svoju hlavu. On má tiež... Sniperku. Ja som mu dal headshot. Druhý je na boku. Máte sniperku, nie? Nie, RPGčko. Dal som mu. Dobre. Je to lega, no. Bo teraz všetko začalo strieľať, je mi tu lago trocha. On má snipu, dávaj pozor. Ja predstav mi katanu, daj katanu. Som povedal, že daj katanu. Daj mi hit. Jeden príde. Čo? A on mi dal snipu headshot. Help me. Dobrý headshot. Ale to... A on nám nevie 150, nie? Táto. A to je iba jeden, to teraz stačíš namieriť a ich dáme raz, dva. Mal som šancu. 50. Ja som mu dal. Do písku. Ideš. Toto je... Jak môže on mať 100, ak sme mu dvakrát ubrali? Veď to... Ale... Ber katanu. Dobre, katana. A ideme teraz 3, 4. Áno, to som mu ja dal. Ty vole. Dal som ďalšieho. Toto je najlepšia taktika, mám taký pocit. S katanou začať. Hej. A ja som, tak sme vyplyne. 3, 4. Nič. No teraz už nemajú RPGčka. Snajpy. Wow. Ten je tu na boku. Aha, ja som jedného... Dal headshot! Pozor, ide na teba. Pozor. Dám ho. On si ho vybavím. On si ho lepšie vybavím. Ten tu nebuchá. Durti. Wow, Čiže ti pomôžem. Kde ma ostrelujú? Dal som mu. On ma dal za Barry. Mal som za ten čas najlepší. Mám 1153 damage. Rúcim toto. Bordel. Má snajku. Dal som ho. Tam má toto skakacie. Ten ide. Tu je. Dal som ho. Dobre, ja som dal. Si dal, pozor, bo išiel na teba, nie? Zhora. Kempím. Mám 800 damage. Ja som mal 1300, som mi zdal. Nevýrazné. Dej, join. To sú to tí hackery, čo som ja proti ním hral. To ich máme, oni dajú túto mapu, čo som ja vtedy proti ním prehral. Battleground. Daj raz do construction. Battleground dávali. Battleground. Dobre, to máme vyhrať. Oni sú slabí na to. Áno. Snipu, toto je katanu teraz neberiem. Poď hore. Nedávaj, nie katanu. Klikni na toto.
Snajpa. Toto. Degerky. Preto ideme hore. Toto je taká šanca, nie? Ja som spadol. Nie. Spadol som. Spadol si? Hej. To keby ťa zamrazilo, ci gagas. Hej. Toto ich mám šancu dať, oni nemajú snajpy. Majú? Sa ani neznajú, že tam som. Vidíš. Pekne. Majú snajpy. Ale Ale snajpu. zabijem tam tie dole. Ani nemôžem, bo mierim na toho druhého. Pekne. Pekne. Aj mi to laglo trocha, jak som mu dal. Čakaj, ne, dačo iné. Assault rifle, daggers. Berem knajfku. Ber freezer. No ja som zobral molotov. A nie jeden taký. Ja som zamrazil seba, chápeš? Dominik! Dávaj, idem do nich. Už, dal som ich, sú pohorčení viacerí, bo horia. Pozor, za tebou je jeden, sa mi zdá. Ty si vnímal, že je za tebou jeden. Veď. Ten mal 9, koľko malo? Snajpa. Tak jak sme boli na začiatku. Sniper, daggers. Nie, štít. Toto štít. Aj molotov. Si musíš šmyknúť prvé, ak ideš hore. Mám to. Z jednej strany snajpíš, z druhej. Ten išiel dole. Ja pravú stranu. Dal som pravú. Ja ti poviem, on padol, ty si videl? Hej. On sa tam tak keby vyletel na rokom. No to padamat. Nevidíš, že je to padamat? Ideme zase. Padamat. Ja som dal double jump, ty si nedal? A mne nešiel double jump, lebo toto. To si už položil. Ty nemáš hit? Mám. Aha, oni to zo spodu hitovali. Kde sú na ľavej strane? Kde? Dole. Ja ho nevidím. A tam sú dole. Dole. Tam bol to oheň. Do pekla, tu ešte umrem. On bol tam celý čas, tak jasne, že ma hitoval. Ja som ho z boku nevidel. Máme to stranu. Hej, ideme zase. A ty tady ťa bonžab, nie, že zase s tebou padne, bo ja nemusím tak hrať. Píska, mne sa tu nešmyklo. Peťo! Bože. No to čo, jak ma dáva? Už na čisto chcem nadávať. Ja neberem snajpu. Berem keď idem na nich. Flare gunu berem a ideme. Flaru. A ja berem, ja som bol A RPG. molotov si berem. Čo máš na hlavu, mi tak ukazuje. Išiel tam, strelil na ňo. Do pekla! Headshot. Čím si ho dal? Zo sniper. Dal som. Pekne. Čím? RPG. RPG. 1,50. Máme šancu. A nejdeme hore. Stále som najlepší. Ja nejdem Ty si hore, hej. najhorší, hej? No, pí. Jak spavne? Dávam ich. Nie, on mi chce prebiť. Idú na mňa. Pozor, ma zabil z revolver, nemier. Jeden hore. Dávaj, flare gun, dávaj. Hore sú tak, kde. Choď hore za nimi. Pozor, ide dole. Bež. Tu je to ten. Veď už buď ticho. Si prebíš zbraň. Prebíš. Minus 30. Prebíš zbraň. Ja ti zabijem. Peťo, oni sú malo mali. Na jeden hit každý by bol.
Tuto musím si skôr budu vyhrať. Budu možno skakať na našu stranu. Pozor, je tu dole pre mňa. Áno, Je tu. minus 50. Indlo za ním. Idem tam. On ma zabil dole, sú už obidvaja. Ide. Ešte tam je jeden. Tu tá deviatka, chod za ním. Dávaj, z katanu. Mier si. Teraz. Použij ju. Ber katanu. Tu, snajbu. Minus 50. Dobre. Už som myslel, že umreš. Ty kokos. Čo mám hovno na fregáne. Tu sú dole, katany. Nie, jeden je tu sú hore. Ja som mi dal po 15. Dal si. Jeden doprava, kúkaj, doprava. Dole je. Jo. Vyhrali sme. Kto je najlepší tabuľke? Ja. Ty si až tretí, alebo štvrtý. Ja som mal súťaž. No. 1000, čo som budem. Čaute ľudia. Vylúčime sa u ďalšieho, u toho videa, u 5. časti z Riválsky. Čaute.